Ahoj, som kuchár Pepe. Už ako malý chlapec som objavil čaro kuchyne. Možnosť kombináciou rôznych surovín vytvoriť ľuďom chuťový zážitok sa stalo mojou vášňou a hnacím motorom. Ja osobne milujem sladké. Zdravé sladké, koláče a dezerty plné skutočných chutí a vôní. Pre mňa je dôležité, aby aj sladké jedlo prinášalo ľuďom potešenie bez výčitiek. A hlavne nech to je rýchlo a ľahko. Verím, že vás inšpirujem.